určite, ja myslím, že boli lepší hráči ako ja dneska, takže som bol troška prekvapený, ale nie je o tom. Je to o víťazstva, je to o 3 bodov, ktoré sme dneska veľmi potrebovali a zase sme vyšli na prázdno, takže to je úplne bezpredmetné. Druhýkrát za sebou výsledok 3-4, to naozaj môže mrzieť. Na druhej strane v tej tretej tretine možno za toho nepriaznivého stavu, ja netvrdím, samozrejme bojovnosť sa nemôže uprieť, ale možno väčšia iskra. Podľa mňa nás dosť unavili tie oslabenia druhej tretine a potom to oni už úplne zavreli, takže určite to, mali sme vyvinúť väčší tlak, to je určite, takže ťažko sa to teraz hovorí, ťažko to hodnotí, ale ja si myslím, že všetci chalani dali to úplne všetko a bojovali sme a aj keď to niekedy vyzeralo tak, že proste sme si zle nahrávali, všetci chceli veľmi a niekedy až príliš a potom tie nahrávky neboli také, aké mali byť a stále sa na to vracalo do našej tretiny. S čím ste prišli do tretej tretiny, čo bolo cez prestávku v šatni? Tak je to vlastne vyrovnaný zápas a proste je to o jednom góle, takže verili sme tomu, že po tých oslabeniach, čo sme mali, že dostaneme takú presilovku a dáme góly. A presilovky nám nejdú a dneska nás zradili zase, lebo mali sme 5-3, 5-4, vlastne polovici tretiny, tretej a keď sme vyrovnali, tak by to bol iný zápas, takisto ako s Nemcami, takže si myslím, že presilovky momentálne sú ten rozhodujúci faktor, prečo nemáme body.